my hands. Yeah, let me hold your hand. Don't do that. Tak podarilo sa nám stretnúť krokodila, najväčšieho z tej skupiny, čo tam bola. Nebola to ľahká pozícia, pretože žral každý tak samostatne. Videl som na chvíľku hlavu, som strelil, ale streli sme ho až na tretí deň. Vidno, že tá populácia tých krokodilov tu je enormne veľká na to malé územie. A som rád, že sa podarilo streliť a troška sa mi triasli ruky, ale nakoniec to dopadlo dobre.